Ahoj, nový video, Marek Zemanc a v dnešnom videu sa pozrieme na celý tréning chrbta. Avšak každý jeden cvik si rozoberieme dopodrobná, čiže správna technika, časté chyby, nejaké moje tipy na zlepšenie a veľa ďalšieho. Čiže ak ťa toto zaujíma, tak určite sleduj a zároveň budem veľmi rád, keď toto video posunieš niekomu ďalšiemu, možno tomu, kto necvičí tú techniku až tak správne a vďaka môjmu videu sa mu to zlepší. Čiže nestrácajme svoj čas a poďme už na samotné video. Taking these chances, they wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them all for ransom. This how I planned it, did it right here where I'm standing. Came from the mud, they counted us out. Now we standing on the planet. Pullover je cvik, u ktorého môžete zapájať hrudník, alebo ako vám ukážem v tomto videu, chrbát. Môj prvý tip, je lepšie mať odpor z boku alebo zo strany, ako by si mal jednoručnú činku alebo dvojručnú činku v ruke. Vtedy to má tendenciu preberať hrudník a je zložitejšie odcvičiť chrbát. Teoreticky, keby otočím obraz o 90 stupňov, tak je to podobné ako sťahovanie kladky a zároveň vidíte, ako pohyb je vedený lakťom a nie dlaňou alebo teda rukou. Zároveň sa snažte mať lakte alebo ruky mierne od tela, nemajte ich úplne pri tele, tým pádom znova by ste aktivovali viacej hrudník. Častá chyba je, že nemáš izolovanú lakeť, ako si mohol vidieť u mňa vo videu, a hýbeš ňou. Tým pádom aktivuješ viacej triceps a viac ako chrbát alebo hrudník budeš práve cítiť ten daný triceps. Druhá častá chyba je nesprávna voľba váhy. Veľa ľudí si tu dáva práve ťažkú váhu a tým pádom nedokážu vykonať správne predchádzajúce kroky, ktoré som spomínal. Čiže radšej voľ ľahšiu váhu, sústreď sa na techniku a keď ju budeš mať zmáknutú, pridávaj postupne aj váhu. Priťahy jednoručnej činky v predklone je ďalším dnešným cvikom, ktorým zapojíme zadné delty, trapéz, ale predovšetkým široký sval chrbtový. Čo sa týka správnej techniky a prevedenia tohto cviku, tak chrbticu máte pekne vystretú, nie si zhrbený, ale zároveň nie si ani prehnutý ako Kardashianka v porne. Aj keď popravde neviem, či oni točili porno, ale tak môžete mi dať do komentára vedieť. Proste je to zlé, tak to nerobte. A keď sa povie byť vystretý, tak tým myslím zadok, trup, ale aj hlavu, ktorá tvorí tú pomyselnú rovinu. A práve toto je častá chyba. Ľudia si myslia, že chrbát a jednotlivé stavce sú asi iba pol krk, avšak existuje tzv. Krčná chrbtica, ktorá by nakrivo takisto nemala byť. A častokrát sa vám môže stať, že sa vám zasekne nerv a bolí vás potom celá hlava. Takže ak sa nebojíte zranenia, tak vás môžem dám do klinču a vyhlavičkujem mu nárok. Ok, uznávam, to som možno troška prehnal. Ale minimálne by som vás zobral preč od zrkadla, aby ste sa tam nepozerali a vykonávali daný cvik správne. Čo sa týka samotného príťahu činky, tak ťaháte činku lakťom smere za seba. Nie, že to budete priťahovať nejako bicepsom, nie, že to budete nejako ťahať dozadu tricepsom. Snažte sa mať činku kolmo na zem a ťahať to naozaj ako keby lakťom za seba. Kľudne sa môžete snažiť troška vytáčať, ako som ukazoval ja vo videu. Tým pádom v spodnej fázi viacej natiahneme široký sval chrbtový, naopak v kontrakcii, keď sa vytočíme, tak viac stlačíme medzilopatkové svaly a dochádza tam k väčšej kontrakcii. Zároveň sme zvýšili alebo urobili väčšie rozpätie range of motion, väčší rozsah pohybu. Sťahovanie hornej kladky je ďalším cvikom, ktorým zapojíme práve spomínaný široký sval chrbtový a vo vedľajšej úlohe deltový, trapézový alebo bicepsový sval. Ako prvú vec, keď chytíte kladku do ruky, tak je úchop. Mali by ste robiť nad hmatom, čiže palec máte s ostatnými prstami v jednom smere, prípadne ak chcete aktivovať lepšie široký sval chrbtový, tak to držte podobne ako ja a snažite sa kladku ako keby ohnúť. Ďalej by ste mali držať kladku aj pasívne, nie že vám bude zdvíhať ramena až úplne hore. A čo tak úchop?
Ktorý je najefektívnejší pre zapojenie chrbtových svalov? Samozrejme, do určitej miery zapojíte chrbát každým štýlom. Avšak ten najefektívnejší je ten, pri ktorom máte ruky mierne širšie ako svoje ramena. A také nepísané pravidlo, ktoré používam, je, že ruka musí urobiť 90 stupňový uhol v strede pohybu. Ďalej, zakláňať sa alebo nezakláňať. Prílišné zaklonenie môže spôsobiť zmenu zapojenia rôznych svalových vlákien, avšak keď sa zakloníte mierne, tak dokážete potom sa dotknúť ako keby kladkou hrudníku, tým pádom mierne zlepšíte rozsah pohybu, čo je dobré. Kladkou by ste samozrejme nemali šklbať a ani sa nejako hádzať, príliš zakláňať. Na záver tréningu som si dal ešte príťahy na pozitívne naklonenej lavičke, alebo to kľudne môžete cvičiť aj na stroji, prípadne na lavičke s jednoručkami. Ako si môžete všimnúť, ja tento cvik idem na dve doby. Prvá je cvaknutie medzilopatkových svalov a následne potom je príťah. Tento pohyb samozrejme môžete vykonávať aj súvisle, avšak ja to takto lepšie precítim a viacej sa sústredím na medzilopatkové svaly. Ak sa ti takýto štýl videa páčil, kde sme rozobrali techniku prevedenie cvikov do detailov, tak určite mi to napíš do komentáru a zároveň mi napíš, aká by mala byť ďalšia partia, či už je to biceps, triceps, prsia, ramena, nohy, lítka a tak ďalej. Rozoberieme si ďalšie tréningy takto podrobne, vysvetlím vám pár cvikov, ale techniku úplne dopodrobná, aby ste po pozretí tohto videa vedeli tú techniku o niečo lepšie. Zároveň budem rád, keď tieto videá posuniete ďalej, alebo povieš kamarátom, že niekto ako ja existujem, točí takéto videá a možno ti to pomôže s technikou, ty pomôžeš niekomu a budete šíriť troška tieto videá ďalej, za to vám budem veľmi vďačný a vidíme sa opäť v nedeľu u ďalšieho mojeho videa, takže majte sa, čaute a nech to rád.